ten starý Hluhovec do piče, Fázik, Voltmana, podobne do piče. Je to ešte za Martin, kedy si kupívali taký starý bránka. A čo sme ho aj pospitovali ešte, že aspoň čo si kupívali za časti. Jaj. Akurát dneska sme sa bavili, sme ešte popíjali ešte v onom vagóne, že kedy naposledy som potreboval prehodiť šichtu v robote, vieš. Už som spomínal, čo si, že teraz v nedelu som robil za kolegu. A dajte si niekedy, naposledy som tam začínal, ešte Mažár to hral, to som pomaly 3 roky dozadu. Už boli najebali, tak som zavolal všetko. Dá sa, čo si mám, vieš, že na to no ale asi 5 hodín pred nástupom do šiktu. To nebolo bohviečo, ale tak našiel sa nejaký odvážny veci. Rozliezali sa do toho. Súdi, pomôž nám. Si nemáte, že vyčítajú dvaja.